Aby sa tie mikrobity využívali aj v rámci EŠKD, máme tzv. Záľubky, také záujmové činnosti detí, kde sa každý deň stretávajú a riešia nejakú inú tému. My sme škola, ktorá sa špecializuje na zážitkové učenie. Máme takú špeciálnu metódu učenia čítania a tam ide o to zažiť si každé písmenko, ktoré preberajú. A už aj tu vidíme možnosť využitia mikrobitov, že by tam mohli deti naprogramovať to písmenko, aby sa tam objavovalo, prípadne svoje meno napríklad ako menovku naprogramovať. Dúfame, že sa nám to podarí dostať na matematiku, ale aj na telesnú napríklad. Možno, že to bude počítať nejaké skóre. Preto sme neobjednávali iba základnú sadu mikrobitov, ale aj rozšírené verzie ako Smart Home napríklad, alebo rôzne senzory, ktoré treba zmerajú vlhkosť pôdy, čiže to môžeme využiť na nejakých pestovateľských prácach. Je pre nás veľmi dôležité, aby sa k deťom dostávali pravidelne, aby to nebolo o tom, že budú zavreté niekde v skrini a spomenieme si na nich raz v roku, keď práve to bude v tematickom pláne. Máme niekoľko detí so špeciálnymi potrebami a veríme, že ak vyškolíme asistentov, tak dokážu tieto deti pritiahnuť k technike a možno u nich vzbudiť aj hlbší záujem o informatiku celkovo. Chceme to šíriť nie len v rámci siete škôl Felix, do ktorej patríme, kde je to také prirodzené pre nás, ale takisto dúfame, že natočíme nejaké inštruktážne videá, prípadne vytvoríme spolu s deťmi nejaké metodické príručky, ktoré by sme mohli šíriť ďalej.